Každá veľká športová udalosť je sprevádzaná rozmanitými aktivitami sponzorov, ktorí sa viac alebo menej úspešne snažia do nich zapojiť spotrebiteľov. Orange Slovensko je dlhodobo partnerom slovenskej hokejovej reprezentácie. Keďže sa majstrovstvá sveta konali na Slovensku, nebol Orange jedinou značkou, ktorá svoje sponzorské aktivity spojila s hokejom. Ako komunikačne zhodnotiť skutočnosť, že sa Orange Slovensko stal oficiálnym partnerom majstrovstiev sveta 2011 IIHF v ľadovom hokeji? Ako ľudí vtiahnuť do aktivít značky tak, že sa dokážu nadchnúť pre spoločný cieľ s pocitom, že robia správnu vec? Orange Slovensko prišiel so sponzoringovou aktivitou, ktorá mala za cieľ dostať značku čo najbližšie všetkým tým fanúšikom, ktorých srdcia bijú pre hokej. Šťastný puk. Na prvý pohľad obyčajný puk, ktorý sa však dotykmi desiatok tisícov Slovákov zmenil na olympijskú pochodeň a symbol vzájomnej spolupatričnosti a národnej hrdosti. Orange Slovensko priniesol hokejovým fanúšikom možnosť prostredníctvom dotyku osobne odovzdať kúsok šťastia našim hokejistom. Kampaň, ktorá trvala v čase od 25. marca až do 29. apríla 2011, odštartovala v Bratislave krstom. Šťastný puk pokrstila legenda slovenského hokeja Peter Šťastný. Nemôžeme používať napríklad ten krásny olympijský symbol olympijského ohňa, a tak sme hľadali nejaký iný, ktorý by vedel prejsť krajinou a máte ho tu pred sebou všetci, je to šťastný puk. Nech je dobre vychladený, nech sa dobre klože. A keď bude skákať, nech skáče sprostred našeho týmu. Informácie o zlatom puku a jeho putovaní naprieč Slovenskom sa stretli so silnou mediálnou odozvou. Všetky informácie o iniciatíve Šťastný puk smerovali na stránku www.ošporte.sk. Puk sa na svojej ceste po 40 mestách Slovenska zastavil aj na viacerých kurióznych miestach. Na Lomnickom štíte, skanzene vo Vlkolínci či v Demenovskej jaskyni Slobody. Špeciálne upravený stojan obsahoval počítadlo dotykov. Pre tých, ktorí nemali to šťastie stretnúť šťastný puk vo svojom meste, mohli svoj kúsok šťastia hokejistom odovzdať virtuálne. Tak dnes to Slovincom... Koľko? 156 000 krát plus nejaké drobné ešte navyše. Inak tento puk sám o sebe, ono to nie je len tak, že šťastný puk a teraz akože symbolicky, ale ja som sa teda dočítal, že on reálne má byť použitý dnes na otváracom zápase so Slovinskom. Tento konkrétny, ktorého sa dotýkali Slováci po celom Slovensku. Nebo sa roztrhne na šťastný pláž. A tento národ to vie. Puk na záver svojho putovania po Slovensku skončil v rukách rozhodcu, ktorý ním vhodil úvodné buly prvého zápasu našej hokejovej reprezentácie na majstrovstvách sveta proti Slovensku.